Máme tam nejaký profesný presah ešte, okrem herectva? Áno, momentálne sa venuje ešte niečomu, čo by ten presah mohlo vytvárať. Je to opäť nejaká sféra, ktorú zaraďujeme pod strechu slovenského showbiznisu, ten je presah? Dajme tomu. Tak, je to umenie. Dajme tomu. A teraz taká facka, ja ti dám, dajme tomu, jasno, že to je umenie. Ale je to hudba? Nie. Hrali sme aj spolu v niečom? Áno, hrali. Maroš, tak už toto, prosím ťa. No, počkaj, tak toto, vieš, koľko... Ja si nepamätám, kde som hral, nie s kým. Túto scénu si pamätáš. Túto scénu si pamätáš, Maroš. Je to herečka vekovo bližšie ku mne? Ako? Ako k týmto mladším? Áno, bližšie k tebe, áno. Aha. Takže bude to staršia herečka. Už nehrá v divadle, lebo už je na dôchodku? Áno. Ejha. Bola členkou Národného divadla? Áno, áno. Scéna, na trošku... ktorú si určite musíš pamätať. Teda, ale ja už tam nie som 15 rokov, či koľko, ja už neviem. Neviem teraz, kto tam ešte je, kto už odišiel z divadla. To. Wow. Tak no, teraz zužujme ten priestor. No tak počkaj, takže to bude niektorá herečka, ktorá už nie je členkou. No, to je na tebe vyložené, Maroš. Kocuriková, neviem, či je... Ale ja neviem, si myslím, bola. Že... Cigánu, ja si myslím, že Zuzka Kocuriková tu bola u nás. Áno, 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 bola. Tá tu bola. No bola. Tak počkaj, no tak je tam mohla aj Cigánová? Že by Zuzka Cigánová? Alebo Anička Malová? Asi si mal nejakú scénu, ktorú si všetci pamätajú. Áno. A teraz... Zuzka Cigánová by to mohla byť? Oho, ty, Maroš! Ty, koľko, dobrý! Ahoj! Dobrý! Áno! Pani Zuzka Cigánová. Ďakujem. Ahoj. Stále nemôžeme povedať bývalá herečka, lebo stále vás je vidno ešte. Ďakujem. I keď už tak epizódne, ale bývalá herečka. Vysoko postavená, krásna a výborná herečka Slovenského národného divadla. Tam už môžeme povedať bývalá. Maroš povedal, že 15 rokov tam nie. Vy si to tiež tak stopujete? To ja som nevedel. Ja som tam bola od školy, čiže to je 45, 6, 7 rokov. Neviem, čiže asi také 3, 4, 5 rokov tam nie som. A hrali ste krásne postavy. Momentálne ten druhý presah umelecký je skôr taká literárna tvorba. Je to tak. A tomu sa venujete teraz naplno, dá sa povedať. Tri moje knižky boli vo finále Anasov litera za sebou. A k tomu ste to inklinovali už počas herectva, alebo to prišlo až po odchode až z tej prvej scény? Celkom po odchode, naraz. To človeka napadlo. Že... A teda dobre, to mohlo prísť pokojne aj trošičku skôr? Nemohli ste to pekne zakombinovať? To prišlo. To tak človeka osvietí a darí sa. Keď človek odchádza z Národného divadla po toľkých rokoch a má za sebou toľko pekných postav, bolí to trošku, alebo teší sa už na to, že bude pokoj? Bolí to. Dlho? A dlho. Takže, ale ešte si stále zahráte nejaké epizódne postavy. Myslíte si, že ešte by bola cesta späť nejaký, ale dobre, k nejakej takej peknej postave, ktorá by bola šitá vyslovene pre vás a zahrať si takto? Tak. Nech sa páči, tu je Zuzka Cigánová v postave. Ja sa necítim ináč, ako keď som mala 15. A je to na vás vidno. Takže, hej. Ešte možno sme práve vyvolali nejaký rozruch medzi režisérmi a dramaturgami, že ešte si povedia, pekná postava ešte pre pani Cigánovú, ešte ušijeme a Národné divadlo to milý človek rádo hrá. Zuzka Cigánová, herečka Slovenského národného divadla, momentálne aj spisovateľka, ktorú možno už si tí mladší aj nepamätajú, ale my všetci ostatní určite áno. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste. Ďakujem pekne. Aj takéto stretnutia nás naozaj veľmi, veľmi tešia, lebo sú veľmi príjemné a milé. A aj tieto stretnutia nás bavia a tešia. Vidíme sa o týždeň. Ďakujeme veľmi pekne. Ahoj. Kam, Karkulka malá, kam? Chodím lesom sem a tam. A ty, vlčko, to čo tu chceš? Ja dám pod zub troška trávy, od trávy mi lepšie trávy. Vlčko, vlčko, neklameš, vlci trávu nejedia, to dievčatka nevedia.
ale vedia, pán vlk, vedia, ale odkiaľ nepovedia. A čím je tvoj ocko, čím? Nech si za ním odskočím. Len si odskoč, vlčko milý, poláta ti staré šaty. Otecko je horárom a má ole ako hrom.